Tak my sa, tak sa ešte chvíľku s týmto budeme babrinkať. Takže pojmy by, čo sa týka monotónnosti. Bavíme sa o funkcii reálnej premennej. Základná predstava, každému reálnemu číslu je priradené najviac jedno iné reálne číslo. To slovo najviac v sebe vlastne obsahuje inak vyjadrené slovo, že je to jednoznačné. To priradenie, ktorým ja priradím, je jednoznačné. Týmito x-ami sú tie hodnoty jednoznačne určené. Prvá, jedna z možných otázok, ktorú sme skúmali, je, že dobre, ja si to môžem predstaviť klasicky, teda urobím to takto. Z každého bodu tejto osy vedie šípka najviac do jedného bodu tejto osy. Vnímate ma? Ja si to môžem teda predstavovať systémom šípka z čísla do funkčnej hodnoty. To vyjadruje nejaký vzťah medzi dvoma premennými. Jedna premenná x, druhá premenná y. A ja sa teraz pýtam, keby som chcel ten vzťah akoby obrátiť, že teraz sa pýtam, ako závisí premenná x od premennej y. Tak graficky je zrejmé, že ja iba tie šípky zmením na opačné. Toto vyjadrenie je jasné. Keď predtým k x-u s x-om súviselo nejaké y, tak šípka išla od x do y. To znamená, že s y súvisí x, šípka pôjde naspäť. Čo rozpráva má hlavu a petu? A chcem, aby ten opačný vzťah sa dal opísať tiež ako jednoznačný, aby mal nárok na označenie funkcia. O tom sme sa tu už minule rozprávali. Pozor, za vami kývu rafinovanie, že áno. A že to nevadí. Čiže tam sme prišli na to, že ak ten opačný vzťah má byť tiež funkciou, tak musí platiť heslo, že tu z rôznych bodov musia šípky, ak vychádzajú, končiť v rôznych bodoch, čo v reči tej pôvodnej funkcie, to som povedal, sprostosť. Tu z jedného bodu môže vychádzať najviac jedna šípka, čo v reči tej pôvodnej funkcie, skúste kývať hlavami, ak vám to jasné, v reči tej pôvodnej funkcie znamenalo, že v tomto bode končí najviac jedna šípka, to znamená, že tu z rôznych bodov tej dolnej šípky musia končiť v rôznych bodoch. Z toho sme dospeli k dvom súvisiacim pojmom. To je prostá funkcia. Tá pôvodná funkcia, odtiaľ to sem, sa nazývala prostá, keď mala práve túto vlastnosť. Napísali sme, nenapísali? Tu. Napísali. A s ňou súvisla definícia inverznej funkcie. Tá funkcia, ktorá, keď priradenie x-u priať y bolo prosté, tak potom opačné priradenie, y priať x, sa nazývalo inverzné k tomu pôvodnému. To je predstavené? A teraz sme išli na monotónnosti. Mali sme, keby sme boli rozumní, vypáli 4 definície, rastúci, klesajúci, nerastúci, neklesajúci. Povedali, nepovedali? Hovoríme, že funkcia je rastúca. Teraz to výnimočne najprv vypálim, pretože si myslím, že ste to mali na strednej škole. Takto? Myšlienka je, že ak zväčším argument, nezávislej premene sa niekedy hovorí argument, ak zväčším argument, zväčší sa mi aj funkčná hodnota. Klesajúca bude to isté rozprávanie, čo sa kde zmení? Tu na konci bude, že oni sú opačne usporiadané ako tie argumenty. Ak sú argumenty nejak, tak funkčné hodnoty sú naopak. A teraz idú dva pojmy, na ktoré si treba dávať pozor, lebo väčšinou to slovíčko, ten úvod ne, znamená, že popieram nejakú vlastnosť. Prázdny, neprázdny. Neprázdna množina je taká, ktorá nie je prázdna. Sedí? Tak pozor, toto je slovanská, dokonca myslím slovenská a česká špecialita. Tuto vzniklo ako označenie, ktoré nevzniká popieraním. Neklesajúci neznamená, že nie je klesajúci. Neklesajúci je špeciálna vlastnosť, ktorú vyjadruje tu takáto nerovnosť. A nerastúci je zase v tejto definícii, tu bude takáto nerovnosť.
pomôcť nám môže geometrická interpretácia u týchto prvých dvoch, pomerne jasná. To, že funkcia je rastúca, sa dá interpretovať geometricky tak, že akékoľvek dva body na grafe tej funkcie zoberiem, ak samozrejme mám štandardne urobenú súradnicovú sústavu, tak tie dva body musia byť v tejto polohe. Ten, čo je vpravo, je vyššie. Čo som povedal, má hlavu a petu? Akékoľvek dva body zoberiete, musia byť v tejto polohe. Klesajúca znamená, akékoľvek dva body zoberiete, musia byť v tejto polohe. A teraz si vy rozmýšľate, že dobre, ako by som opísal neklesajúcu? Touto hantírkou. Čiže každé dva body sú buď v tejto alebo v tejto polohe. Prosím vás, chcel by som ešte zdôrazniť, samozrejme verím, že nikto z vás túto chybu neurobí, ale ona sa vyskytuje. Keď ja poviem, že ľubovoľné dva body na grafe sú takto alebo takto, tak som nepovedal, že ľubovoľné dva body sú takto, alebo ľubovoľné dva body sú takto. Je jasný rozdiel medzi týmito dvoma vyjadreniami? Ja som upozorňoval som na toto, že keď ja poviem, že pre všetky x a platí nejaká vlastnosť b alebo c, tak to nie je to isté, ako by povedať, že pre všetky x a platí vlastnosť b, alebo pre všetky x a platí vlastnosť c. Toto je jasno? Lebo to je chyba, ktorú občas človek nechtiac urobí. Keď ja poviem, že v tejto krabičke všetky guličky sú modré alebo zelené, tak som nepovedal, že všetky sú modré, alebo všetky sú zelené. Povedal som to, že keď ktorúkoľvek vytiahnem, tak zistím, že je modrá, alebo že je zelená. Dáva zmysel? Dobre. No a teraz niekoľko zákerných otázok. Dojde funkcia, teraz všimnite, ako ja hýrim kriedou, pretože graf tej funkcie bude takto vzrušujúci. Je to funkcia? A ja sa pýtam, je rastúca? Už sme to riešili, alebo neriešili? Takže každý vie, že je. Každý vie, že je klesajúca. Že je nerastúca, neklesajúca, modrá, zelená, ako chcete skoro. Dobre, ak máme toto vyriešené, na budúce musíte presnejšie povedať, čo som už robil. Ja nemám čas a vy tu spokojne, že joj, rozprávaj si, starý Julio. Čas tak pekne plynie. No, bavili sme sa o grafoch inverzných funkcií a o otáčaní. A teraz sa už pýtam vážne. Ak mi odpoviete niečo, čo sa zistí, že bolo nesprávne, tak náhodne vyberám 5 ľudí a verejne ich oplujem. Je to jasné? Tak. Čiže dojde nejaká funkcia f, ktorá mi povie, že ja som prostá. Som vás teraz ideme zabíjať dve muchy jednou ranou, pretože vy ste sa už na strednej škole stretli s problémom, že goniometrické funkcie, napríklad sinus x, nie sú prosté. Keby ste mali starú Blaškovú presviečať, že toto nie je prostá funkcia. To je y rovná sa sinus x. Chcete ju presvedčiť, že nie je prostá. Prečo nie je prostá? To nie je pravda, že rôzne x majú rôzne funkčné hodnoty, alebo inak povedané, že jedno číslo môže byť funkčnou hodnotou najviac jedného x. Sedí? Ja si prosím, všimte, že tá formulácia, že jedno y prislúcha najviac jednomu x, to je iba naopak prečítaná tá veta, že inverzná existuje. Sedí? Lebo v tom inverznom tomuto y prislúcha najviac jedno x. Sedí? A teraz, ako sa to geometricky konštruuje? No, ako vyzerá graf funkcie? Bodík leží na grafe funkcie, znamená, že to je dvojica, ktorá hovorí, že tejto hodnote x prislúcha táto hodnota y. To je geometrické znázornenie. Čiže keď ja sa spýtam, že táto hodnota y komu všetkému prislúcha, tak sa vlastne pýtam, že koľko bodov na grafe tej funkcie je v tejto výške? Sedí? Lebo to znamená, že má tu funkciu. Tak si vidím, že to, čo povedala slečná kolegyňa. No veľakrát to pretne. Čiže nie je pravda, že by
každé y bolo funkčnou hodnotou najviac, takže nie je prostá, strávené. Lenže vy ste často v situácii, že máte riešiť úlohu, že poznám sínus z nejakého uhla a pýtam sa, koľko je ten uhol. Sedí? No tých uhlov ja samozrejme vidím, že je veľa. Keď toto je ten sínus, tak tých uhlov je veľa, ale ja by som to rád predsa len mal vyriešené nejak v reči funkcii, aspoň časť tej odpovede. Čiže sa pýtam, vieme nejak v reči funkcii aspoň jeden z nich opísať? No návrh je ľahký. No to vlastne znamená, že máš zobrať čo najväčšiu prostú časť toho sínusu. Sedí? Zober čo najväčší prostý úsek toho sínusu. Ak ten úsek je prostý, tak on má inverznú funkciu a tá ti bude hovoriť odpoveď aspoň na časť tej otázky. Keď mi povieš sínus uhla, tak ja ti poviem v tomto prípade, prosím vás, tá prostá časť, čo najdlhšia toho sínusu, pokiaľ možno obsahujúca nulu, bude odkiaľ kam? V radiánoch. Každému jasno, to bude od minus pi pol po pi pol. Čiže, a teda ona bude odpovedať na otázku, že povedz mi hodnotu sínusu, a ja ti poviem uhol medzi minus pi pol a pi pol, ktorý má túto hodnotu sinusu. Sedí? Takto definovanej zatiaľ žoviálne funkcii sa hovorí arcus sinus. Už sme sa bavili o pojme zúženie funkcie. Totiž, tá celá funkcia sinus a tento jej kúsok, keď sme formalisti, to nie je tá istá funkcia. Sedí? Môžem sa to pozrieť dvoma spôsobmi, ono to je rovnocenné, ktorý vám vyhovuje. Jeden abstraktnejší je ten množinový. Ak sa na funkciu pozerám ako na množinu bodov typu hodnota, čo jej je priradené, no tak potom funkcia je množina. Množina dvojic. Kývať, keď je to jasné. No teraz z tohto hľadiska, kedy sa dve funkcie rovnajú? No keď sú to dve množiny, no tak vtedy, keď sa rovnajú ako množiny, sedí? Čiže keď tie dvojice v jednom a v druhom prípade sú rovnaké. Pozriem sa na to, toto je vlastne geometrické znázornenie tých dvojic. Toto sú tie dvojice iba znázornené v rovine. Tak už vidím, že táto množina nie je to isté, čo je toto, sedí? Ale to je pohľad číslo 1. Pohľad číslo 2 s ním rovnocenný, ja môžem povedať, že aha, dve funkcie sú rovnaké, ak majú rovnaký predpis toho priradenia. To znamená, že ak máte x, tak rovnakým spôsobom sa mu priraďuje y a rovnaký definičný obor, sedí? Lebo to vám zabezpečí, že akoby priemer na os x bude ten istý a nad tými bodmi budú tie isté hodnoty y. Dáva aspoň trochu zmysel? Problém? Poznámka pod čiarou. To heslo, že majú rovnaký predpis priradenia, ono zvádza k tomu, že on musí byť zápisom rovnaký. No zabudnite na Mozarta. Keď dojde funkcia a povie, že ja mám predpis, že každému bodu priradím jednotku a príde funkcia číslo 2 a povie, že ja každému bodu priradím číslo sinus na druhú plus kosinus na druhú x, tak písmenká sú značne rozličné, sedí? Ale to sú rovnaké predpisy priradenia, pretože mňa nezaujíma, ako je ten predpis, akože zapísaný písmenkami, keď to trochu zjednoduším, ale ako funguje, proste čo mi priraďuje. V obidvoch prípadoch to znamená, že to je tá istá funkcia. Hoci to tak nemusí vyzerať. A zase prosím vás, naopak. Toto a toto, hoci by sa zdalo, že áno, si iba rozmyslíte, to nebudem tak riešiť, to nie je tá istá funkcia. Tak. A teraz ku grafu. Aha, pojmu zúženie. Čiže tieto dve funkcie z toho druhého pohľadu, oni majú vlastne rovnaký predpis. Každému x priraďuješ sinus x, ale majú rôzny definičný obor, sedí? Také dve funkcie, ktoré sa zhodujú predpisom, s tými sa budeme stretávať častejšie a je rozumné veci, s ktorými sa stretávam častejšie, pomenovať, aby som to nemusel stále vysvetľovať. Čiže takejto funkcii sa hovorí reštrikcia alebo zúženie tej pôvodnej funkcie. Čiže ak tá pôvodná funkcia bola povedzme f, tak táto
sa bude označovať, že to je F zúžené na interval minus people, people. A teda názov je buď reštrikcia alebo zúženie. V našom prípade je to zúženie na ten interval minus people, people. Zatiaľ jasno? K tomu slovenčinová hádanka, jemný rebusík. Je jasné, ako bude prídavné meno od zúženie. To je funkcia f zúžená na ten interval. Sedí? Jazykový rebus je, ako bude prídavné meno od toho reštrikcia. A tam sa človeku brídi povedať, že to je reštrikované, chápete, akože babka nám reštrikovala funkciu. Takže sa ukazuje, že ani takto slovenčinovo nie je, to je funkcia reštringovaná na ten interval. Čiže zase kto chce kingovať v krčme, som reštringoval včera dve funkcie a jedno pivo zdarma. Tak. Tým pádom k tomuto, a teraz môžem napísať takýto strašne formalistický zápis, že poďme sa pozrieť, či to viete prečítať. Že keď zoberiem funkciu sinus a zúžim ju na interval minus people, people, to je tam ten obrázok, tak inverzná k nej, toto sa nazýva, to je zle, dvojbodka má byť tu, dvojbodka je u toho, čo je nový pojem, sa volá arcosinus. Tým som definoval tú novú funkciu. Funkcia, ktorá sa bude volať arcosinus, je táto hrôza. Buch. Zatlačte si oči naspäť, nie je to nič strašné. Vieme to prečítať? Dobre, dávame si pravidelné priebežné hlasovanie, 1 až 5. Teraz by to nemalo byť nič strašné, ale obávam sa výsledkov. Arcosinus je definovaný ako inverzná funkcia k zúženiu funkcie sinus na interval minus people, people. Graficky povedané, zo sinusu zober iba ten kus na intervale minus people, people, to je prostá funkcia, inverzná k nej sa bude volať arcosinus. Dobre, a teraz krátke rozprávanie o grafe inverznej funkcie, ktorého cieľom zase samozrejme je narušiť nejaké stereotypy, ktoré keď sa preženú, môžu byť nebezpečné. Takže, toto je graf funkcie y, ak sme to označili f, to je vlastne, takto. Ak toto je g, tak môžem povedať, že toto je funkcia y rovná sa gx. Tomuto tejto ekvilibrii, rozumieme? Funkcie sa označujú z pravidla malými alebo veľkými písmenami latinky alebo gréckej abecedy. Čiže ja som tento objekt f zúžený na niečo, to je nejaká nová funkcia, pomenoval som ju g, čiže toto je graf funkcie g. Takto jasno? Dobre, a ja sa teraz pýtam, že ako vyzerá graf inverznej funkcie a aby som dnes prezradil svoju habaďuru, tak ja môžem s úplne detským, naivným výrazom v tvári povedať, že no, toto je graf inverznej funkcie, lebo celá vec iba závisí, ako sa na to pozerám, sedí? Ak sa na to chcem pozerať ako na graf funkcie g, tak ja sa tvárim, že na tejto osi je nezávislá premenná a to priraďovanie akoby funguje takto, že zober x a tu je hodnota gx, sedí? Lebo presne tá istá čiara mi zachycuje aj inverznú funkciu, len si musím povedomiť, že v tom okamihu tu je nezávislá premenná a ja teda zoberiem hodnotu y a tej mi tá funkcia priradí nejakú hodnotu g na minus prvú y. Dáva zmysel? Chcem tým iba upozorniť na to, že to je zvykové právo, že spravidla je zvykom, že funkcie sa kreslia tým spôsobom, ich grafy teda, že táto os vodorovná, tak napríklad, že ich kreslíme v pravouhlej súradnicovej sústave spravidla, že vodorovná os je os nezávisle premennej a zvislá os je os závisle premennej a ešte k tomu všimte si tam je dohôd a že jedna ide zľava doprava a druhá ide z dola hore, čokoľvek z toho, že môžete porušiť, keď potrebujete. Čiže toto je akoby zvyková poloha, ale opakujem, na túto čiaru, keď ja poviem, že mám súradnicovú sústavu OYX, to je
tá čiara predstavuje aj inverznú funkciu. Dobre, ale teda, keď sme už všetko pokazili, tak sa vráťme späť k tým zvykovým polohám. Ale dojde vaša staršia teta, ktorú si vážite a povie, že ale ja som zvyknutá grafy funkcií vidieť v tej zvykovej polohe. Mne sa to tak lepšie pozera. Ako by si musela teta, ako by ste teta upozorili, že bude musieť levitovať. Čiže keď jej povieme, že na tento graf sa má pozrieť tak, aby ho videla tak, ako je ona zvyknutá, a poslám vás, ako je teta zvyknutá? Že nezávislá premenná je tak, ako jej oči a ide zľava doprava, áno, zľava doprava a závislá premenná je od nôh smerom k hlave. Dáva zmysel? Pýtame sa, akú levitáciu a výslednú polohu musí vykonať teta, aby tento graf videla tak, ako je zvyknutá. Otázka je jasná? Baviť sa, rozmyslieť si. Každý vidí? Teta, ako je, tu má oči, musí vzlietnúť, dostať sa za tabulu a láhnúť si. Sedí? V tom okamihu uvidí ten graf tak, ako má. Teraz má oči takto. Tu je nezávislá. A telo má od nôh, oči, v hlave takto sedí. Čiže, a teraz teta povie, ale mňa bolia kĺby, to je nevýhodná situácia, čiže bolo by dobré, keby si mi ten graf, milý árpád, dal tak, aby som ho videl normálne, čo musí robiť teta aj s grafom, tak teraz si spojím tetu aj s grafom a urobím čo? Je to jasno? Dobre. Pre tých, ktorí sa to... Prosím vás, toto nebudem rozvíjať. To je to heslo o tej súmernosti. U toho hesla upozorňujem, že heslo zase naučené, aj nás naučili na strednej škole, že graf inverznej funkcie je súmerný s grafom pôvodnej funkcie podľa osy y rovná sa x. Má drobné problémy, keď sa tam niečo nepovie. No v kartezianskej súradnicovej sústave. Inak vám tá súmernosť skrachuje. Vy potrebujete, aby ste mali rovnaké jednotky dĺžky a aby... To bolo na seba kolme sedí. Čiže až v takejto je tá predstava bez toho, no ako dostanem, prosím vás, ten graf tej inverznej funkcie? Nože túto os budem znázorňovať tu a túto os budem znázorňovať tu sedí. Čiže ako by iba vzájomne vymeníte, keď predtým na grafe tej funkcie ležal nejaký bod x, y, tak na grafe tej inverznej leží aký bod? Ak to chce mať v správnom poradí, tom dohodnutom. No na tej leží bod yx, to je celá veda, sedí? A to je ten zmysel toho pretočenia. Dobre, ale toto sa nám bude občas hodiť. Že ja sa na tú istú čiaru môžem pozerať ako na graf jednej aj druhej funkcie, že to závisí iba od toho, kde ja si predstavujem, že sa vyskytuje nezávislá premena. Koniec príhovorov, už máme inverznú, rastúce, klesajúce. Ohraničenosť sme mali, nemali? Vážte to, čo mi poviete. Dobre, pojmy ohraničená z hora, z dola sa robia cez obor hodnot. Pripomeňme, keď máme buď priraďovaciu šípkovú alebo množinovú definíciu funkcie, ja to urobím z tej priraďovacej šípkovej, definičný obor sú tie body na tej spodnej osi, z ktorých vychádzala nejaká šípka. Obor hodnot sú tie body na hornej osi, kde končila nejaká šípka. To je celá veda. Teraz si predstavme obor hodnôt a teraz ja poviem, že funkcia je zhora ohraničená, aký obor hodnôt je zhora ohraničený. Všetky tie pojmy zhora, zdola alebo ohraničená budú robené iba cez obor hodnôt. Dáva zmysel? A rovnako som vás s ohraničenosťou súvisia pojmy suprémum a infimum, tie budú to isté. Suprémum funkcie, to je suprémum jej oboru hodnôt. Infimum funkcie, infimum je oboru hodnot. Strávené, koniec vedy, posledná prehľadová poznámka, to sú elementárne funkcie a svet mimo nich. Funkcie, tá vaša predstava funkcií zo strednej školy by mala byť prirodzene spojená práve s pojmom elementárna funkcia.
To sú tie funkcie dané vzorčekmi, že y rovná sa druhá odmocnina, 1 plus logaritmus, zátvorka, sinus x pol a tak ďalej. Lomené! A ideme. Pol strany nestačí. Čiže toto je klasická predstava, čo človek prináša o funkcii. To, na čo chcem teraz upozorniť týmto príhovorom, je, že v skutočnosti dnešný pojem funkcie, tak ako sme si ho definovali, že funkcia je čokoľvek, čo má charakter jednoznačného priadenia, je oveľa širší, že existuje veľké množstvo funkcií, ktoré sú mimo tohto sveta. Aby sme ten svet opísali, čo je ten svet elementárnych funkcií, tak potrebujeme dve veci. Potrebujeme pojem základné elementárne funkcie, to máte celé urobené v skriptách, v cvičeniach, takú tabuľku s prehľadom, a potrebujeme vedieť, čo to je súčet, rozdiel, súčin, podiel, zloženie funkcií. Zloženie sme robili, nerobili? Dobre, tak najprv prehľad základných elementárnych funkcií, no to sú tie, ktoré si pamätáte z tej strednej školy. Konštanta a Mosinové funkcie. Exponenciálne funkcie, logaritmické funkcie, goniometrické funkcie, kam rátame sinus, kosinus, tangens, postrednú školu, na vysokej sa prihodí kotangens, a kto chce strašne kingovať v krčme, tak si ešte zapamätá, a to asi viete, existujú ešte ďalšie dve, pomerne zriedka používané. Vieme, nevieme? Arkusy nie sú v goniometrických, to sú inverzné. Sinus, kosinus, tangens, kotangens, bomba, sekans a kosekans. Sekans pracovne, nie je to presne, sekans je 1 lomeno kosínus, kosekans je 1 lomeno sínus. Veľmi zriedka používané a tá posledná partia teda konštanty, mocniny, exponenciály, logaritmy, goniometrické a posledná veľká skupina sú cyklometrické funkcie. Jednoho predstaviteľa sme už uviedli, to je arcus sínus. A tým pádom tá ďalšia partia budú arcus cosinus, arcus tangens, arcus cotangens. Aby sme si presvedčili, či sa rozumieme, tak mi skúste vypáliť, ako bude asi vyzerať definícia arcus cosinusu. A ako bude asi vyzerať definícia arcus tangensu. Heslo znie, pokiaľ možno kladné, pokiaľ možno blízko k nule. Otázka je jasná, Bubačikos? Tak rozmýšľam, bavím sa so známymi o tri riady ďalej, ale k veci! O chvíľku sa pýtam. Dobre, ak chcem robiť arcus cosinus, heslo je, pracovný návod je ten istý ako práve zotretý. Zober z cosinusu, ktorý je nechutný, lebo nie je prostý, čo najväčší úsek, ktorý je prostý, a teraz heslá boli, pokiaľ možno kladné, pokiaľ možno blízko nule. Tak ktorý úsek mi to úplne presne splňa? Od 0 až po pi. Sedíte, zoberiem funkciu kosínus, ale nie je celú, zoberiem iba jej kus od 0 až po pi a k tomu inverzná funkcia sa bude volať arcus kosínus. Sedí? Arcus tangens. Ktorý úsek sa mi bude zdať ako optimálny? Otvorený. Sedí? Dobre. A teraz iba jedno upozornenie, za ktoré neručím. Akože napriek tomu, že to nahrávajú, tak ja sa s nimi dohodnem, že to sa vystrihne a to popriem kedykoľvek. Arcus cotangens by sme totiž volili my ako, sedliackým rozumom. Na to si musím predstaviť, ako vyzerá cotangens. A keď si to predstavíte, zistíte, že vám sa zdá prirodzené zvoliť to od 0 po pi. Tak to my aj budeme robiť, že arcus cotangens je inverzná k zúženiu cotangensu na interval 0 až pi. Ale keď človek skúsi počítať v niektorých štandardných computer algebra systémoch, tak s prekvapením zistí, že oni majú arcus cotangens definovaný inak. Že oni majú arcus cotangens ako inverznú funkciu. Cotangens, prosím vás, vyzerá takto.
sedí a perióda stále ďalej. No a teraz my, nám sa zdá prirodzené vybrať túto vetvu. O, taká pekná, neprerušovaná čiara, všetko vystihne. Ale s prekvapením zistíte, že občas sa ako tá, ten základ, vyberá táto časť. Tým sa iba upozorní na klasický efekt. Vždy, keď s niečím, s nejakou matickou literatúrou pracujem, je na čím pozrieť si, ako oni tie pojmy majú definované, lebo inak sa môže stať proste klasický problém, že oni hovoria o niečom a oni majú v hlave toto a vy to čítate a vy máte v hlave niečo iné, to znamená, vy sa vyjadrujete k úplne inému objektu, z čoho vznikajú nedorozumenia. Keď ste silní a tlstí, tak ich zmlátite, čo je pre nich nepríjemné. A naopak, keď sú oni silní a tlstí a vy sa dojete sťažovať, no tak to bude posledný krát vo vašom živote. Čiže tým máme základné elementárne funkcie. To sú práve tie, ktoré akoby sa úporne preberali na strednej škole, aby sa mal prehľad, aké majú vlastnosti. A teraz tie elementárne funkcie je čokoľvek, čo vznikne z tých základných elementárnych konečným počtom operácií. Sčítanie funkcií, rozdiel funkcií, súčin funkcií, podiel funkcií, zložená funkcia. A keď sa tým zamyslíte, to stále sú tie vzorčeky. Proste polepím strašne veľa vzorčekov a teším sa. Poďme si bleskovo pripomenúť, ako je definovaná zložená funkcia. Zase sa nám to oplatí v nejakých predstavách. Ak si funkciu predstavujem systémom šípka z bodu do funkčnej hodnoty, zatiaľ jasno? Tak to si dokonca môžem predstaviť v tomto prípade ako cestovnú kanceláriu. Proste akože tu máte jednu reálnu os, druhú a tretiu, odtiaľto sem funguje cestovná kancelária F, odtiaľto sem funguje cestovná kancelária G. Čo sa tým myslí? Že keď tu nastúpite do nejakého bodu X a on je z definičného oboru F, no tak F-ko vás dopraví do nejakého nového bodu. Sedí sem. A tu sa prestupuje. Čiže ak tento bod je z definičného oboru G, no tak G sa vás uchopí a dopraví vás do bodu GFX. Sedí? A velice žoviálne povedané, no zložená funkcia to je reprezentovaná týmto spôsobom prestupu. Jej definičný obor budú tvoriť tie body X, z ktorých sa dostanete až na tú tretiu priamku. To, čo som teraz povedal, má hlavu a petu? Je zrejmé, že vo všeobecnosti nie z každého bodu, ktorý je v definičnom obore F, ja sa musím dopratať až úplne hore. Napríklad, keď táto funkcia x priradí sinus x a táto funkcia y priradí odmostinus y, tak tento dopravca funguje, že nasadní v bode x, ten dopraví každého. A my ťa dopravíme dohodnutý sinus x. Môže sa mi stať, že dopravia ma niekam a odtiaľ nejdu spoje ďalej? Teraz veľce aktuálna téma, chápete, krachujúce cestovné kancelárie. Vy aj sa s tými kuframi, stojíte na tejto priamke a nič. Takže môže sa mi to stať? No samozrejme, stačí, aby ten sinus bol záporný a tí to vôbec nikdy nedopravujú, lebo tí dopravujú iba z nezáporných čísel. Sedí? Tým pádom, čo bude definičný obor tej zloženej funkcie? Už som to povedal. To sú všetky tie x, na ktoré keď nastúpite tu, tak vás to dopraví až na tú tretiu. Tak to skúsme teraz iba tak cvične si uvedomiť, ako by sme to zapísali. Tá zložená funkcia, to znamená funkcia, ktorej predpis vyzerá takto, že z je g od fx. A definičný obor tej funkcie bude teda čo? To budú tí, do ktorých môžem nastúpiť. Aby som vôbec mohol nastúpiť, musia byť aby som na tejto štartovacej priamke mohol nastúpiť, tak to x musí byť aké? Zabudnite na túto konkrétnosť. Je to úplne všeobecná situácia. Mám nejakú funkciu f, nejakú funkciu g. Ak chcem odtiaľto cestovať na túto priamku, tak to, kde nastupujem, musí mať aký vzťah ku komu? Musí patriť do akej množiny? Ja sa si pýtam strašne blbo.
Ja vás nepočujem. Neviem, aký má definičný obor funkcia F. No, aha. Tak ešte raz. Celá situácia. Mám nejakú funkciu F. Ona má nejaký predpis, ktorý mi nepovedal, lebo to je tajné, nejaký definičný obor, ktorý je tiež v zapečatenej obálke, ale existujú, sedí. Mám nejakú funkciu G s rovnakými tajnými vlastnosťami, ale proste ona má nejaký predpis, nejaký definičný obor, sedí. Pre ktoré x platí, že ich funkcia f dopraví z tejto priamky na túto? Ak sú jej z jej definičného oboru, sedí? Pre ktoré bodíky odtiaľ to platí, že ich G dopravuje ďalej? No to sú tie, ktoré sú z definičného oboru G strávené. A teraz máme v tejto reči definičných oborov opísať všetky tie bodíky na tej najnižšej priamke, z ktorých sa dostaneme na tú najvyššiu, tým zloženým cestovaním. Tie slova ešte nedopadli sem. Vy máte stále čas, stále čas. To je kruté, ja viem. Psychika pracuje. Tak poďme to robiť, akože uvažujete správne, len sa vám niečo prepojilo. Kde bude ležať definičný obor tej zloženej funkcie? Akože na ktorej z tých troch priamok sa bude vyznačovať? Na spodnej, strednej alebo najvyššej? Odkiaľ kam dopravuje tá zložená funkcia? Odkiaľ kam funguje tá zložená funkcia? Medzi prvou a treťou? Medzi druhou a treťou? Prvou a druhou? Už viacej neviem. Prvou a treťou sedí? Čiže na ktorej sa bude vyznačovať jej definičný obor? Na prvej. Tak poďme na to. Čiže tým pádom ja musím opisovať niekoho na tej prvej. Dvojici, ktorú velice si vážne pracuje a navrhuje, začína docházať po tomto výklade, že kde? Lebo obidva ste sa v niečom pomýlili. A tá chyba má rovnaký menovateľ. Už áno, alebo ešte nie? Ako uvidíte, vy ste zmiešali prvú s druhou a vy ste vyznačovali všetko na druhej. Ale my sme sa práve dohodli, že ak chcem hovoriť niečo o definičnom obore, musím sa baviť o tej najspodnejšej, sedí? Čiže mám opísať tie body ležiace na tej najspodnejšej, z ktorých sa týmto spôsobom dopravím až hore. Takže najprv musím si zabezpečiť, že ma bude dopravovať F-ko. To mi zabezpečuje kto? Že x bude z definičného oboru tej funkcie f, sedí? Ak je z definičného oboru funkcie f, dostane sa sem. A teraz čo od neho chcem? Aby to pokračovalo, to znamená, od koho, čo teraz žiadam. Čiže to sú tie x z definičného oboru f, pre ktoré platí, že ich funkčná hodnota je z definičného oboru g. Sedí? Dobre, teraz už je jasno, to je výborná chyba, radosť z takej chyby, lebo nás niečo naučí. Dobre, či tým máme vymyslený pojem zložená funkcia. Všimte si, ako ho vlastne robíme v tej všeobecnosti. Sú dané dve funkcie, f a g. A my povieme, zloženou funkciou z nich sa nazýva funkcia s takýmto predpisom a s takýmto definičným oborom. Sedí? Dobre, ak vy všetci kývete hlavou, jak kývací Budha, že je to všetko jasno, tak ideme na to. Každý z vás si vymyslí, aha, ešte značenie, prosím vás, tu som iba napísal predpis, ale väčšinou predtým som tú funkciu označoval nejakým znakom. Tak funkcia, ktorá je zložená z f a g, takto, ako som napísal, sa u nás v tejto miestnosti na analýze bude značiť týmto znakom. Chcem vás upozorniť, že s tým je problém, pretože čo miestnosť na analýze, to iné značenie, čo iný odbor, to iné značenie. Napríklad algebraici pomerne často s rozumným zdôvodením povedia, že pozrite sa, najprv sa použije F, až potom sa použije G. Tak každý inteligent, kto nie je debil, to značí predsa takto, sedí. A my napriek týmto nabádavým slovám algebraikov
to proste značíme takto v tejto miestnosti. Som vás dôvod jediný. Aby sa za to dal pripísať ten argument. Všimte si, že keď za to pripíšem argument, tak ho mám v správnom poradí, to je všetko. A je to zase ďalšia z vecí klasických. Dajte si pozor, čo ten symbol v knižke, ktorú vy budete čítať, respektíve použiť ako podložku pod stolček, znamená, aby ste tie veci čítali správne. Sedí? Dobre, keď sme toto nakričali, tak ideme. Mám dané funkcie f a g, každá má svoj predpis a definičný obor a chcem definovať funkciu, ktorá sa bude označovať takto, že to je ich súčet. A skúste mi opísať ten nový objekt presne touto rečou, že táto funkcia je funkcia, ktorá má takýto predpis a takýto definičný obor. Je jasné, čo od vás chcem? Rozmýšľať, baviť sa o chvíľku, niekoho náhodne vyvolám, keď to nevie, useknem pravú ruku. Dobre, máme návrhy? Čiže predpis. To je strašne vzrušujúce. F plus G, prosím vás, toto je jej meno. Nováková rodina Windrohoferová. Sedí? Tak, kde sa nejak volá? Tak táto funkcia sa volá F plus G. A tá je jej predpis. Koľko je jej funkčná hodnota v bode X? Je fx plus gx, tým som definoval, že ako to funguje, väčšinou on, toto je tá formalizmus, pretože to každý vidí, ale napriek tomu teda povedzme dobre, a jej definičný obor je kto? Je to každému jasno? Na to, aby som mohol toto urobiť, musí platiť, že aj toto existuje v tom bode x. Čiže požadujem, aby to bolo z definičného oboru F, aby existovalo toto, a súčasne, aby to bolo z definičného oboru G, aby existovalo toto. Sedí? Týmto spôsobom môžete definovať rozdiel, podiel bude vzrušujúcejší a súčin. No a tým pádom máme urobený akoby ten základ, grunt pre opis elementárnej funkcie. Elementárna funkcia, všetko, čo vznikne zo základných elementárnych, pomocou konečného počtu súčtov, rozdielov, súčinov, podielov, skladania funkcií. Občas vznikne otázka, či nejaká funkcia, ktorá sa nám nezdá, že by bola toho typu, či je alebo nie je elementárna. Týmto príkladom chcem dokumentovať, že aj autori učebníc, aj keď sú veľmi chytrí, majú slabé chvíľky. Proste občas človek napíše nejakú kravinu, potom sa to pozrie, povie, že bože, čo sa to so mnou dialo. Tak som objavil nejakej výbornej učebnici inak takú poznámku, že táto funkcia teda nie je elementárna. A keďže to už hovorím s tým dlhým úvodom, tak je zrejme, že sa snažím nenápadne všetkými svojimi zmyslami naznačiť, že to je chyba. Že proste autor, jak to rýchlo písal, tak si niečo neuvedomil. Proste opakujem, stane sa každému. Uvedomte si, my máme presnú dohodu, kto má nárok na označenie elementárna funkcia. To je ten, ktorého predpis vieme vytvoriť z tej dohodnutej sady, dohodnutým spôsobom. Čiže otázka je, vie sa tento predpis vytvoriť z dohodnutej sady dohodnutým spôsobom? Ak áno, má nárok, cedulka, som elementárna funkcia, kto je viacej. Ak nie, tak ja musím ukázať, že sa nedáš vytvoriť tým spôsobom.
Skúste si uvedomiť, že ukazovať, že niečo sa nedá urobiť, to spravidla nie je taká sranda. Na to narazíme ochu, keď vám budem presvedčivým hlasom, nacvičeným ráno pred zrkadlom, hovoriť, že nejaká funkcia nie je elementárna. Takže, viete nejak navrhnúť, že sa dá urobiť z tých dohodnutých? Tým dohodnutým spôsobom? Zažili ste to pomerne často na strednej škole, ten typ úpravy, ktorý končí. Toto je v skutočnosti druhá odmocnina z x na druhú, sedí? A to je presne predpísaný spôsob. To je mocninová funkcia zložená s druhou mocninovou funkciou. Nie je to až tak zle, ako som sa obával, v poriadku? Dobre, ostatné otázky mimo záznam. A teraz naozaj funkcie, ktoré nie sú elementárne. Som vás rozprávam preto aj z toho dôvodu, že ono to trochu súvisí aj s tým, čo budeme robiť, aj s tou históriou matematiky. Pozor, ide výrazne falzifikovaná história matematiky. Ste zjednodušení pohľady na to, že Newton s Leibnizom žili skoro v svete elementárnych funkcií. Nie úplne, pretože v hre boli ešte nekonečné súčty. Ale v zásade v tomto svete a tam akoby niečo zistili, že funguje a začali to používať. Ale medzi tým vývoj aplikácií matematiky a jej vlastného skúmania donútil matiku, aby ten pojem funkcie rozšíril. To je samostatná, veľce zrušujúca kapitola, ako sa pojem funkcie proste vyvíjal od 17. storočia podnes. Proste to stále znamenalo niečo iné. A ten náš je strašne všeobecný. A ten efekt je vlastne taký, že vy tu máte akože malý, civilizovaný priestor, to sú základné elementárne funkcie. A ako uvidíme na konci semestra druhého, medzi nimi je ešte menšia skupina superpríjemných funkcií. A potom je okolo džungla s divokými kmeňmi kanibalov, ktorí proste zabíjajú každého, koho vidia. A to sú tie ostatné, ktorých existenciu sme pripustili kvôli tomu, že sme urobili tú definíciu už veľce všeobecnou. Vtedy povedali sme si, čokoľvek je jednoznačné, má nárok na označenie funkcia. Takže niekoľko príkladov ako lahulinkých vecí, ktoré už nie sú elementárne funkcie. A teraz, no dúfam, že sa zase teraz ja nepletiem. Viete, ako tu som zakingoval, že ak sa na to prišiel, teraz uvedem nejakú funkciu. Klasická signum x. To je funkcia znamienko, signum je znamienko. Pre x záporné minus jednotka, pre nulu nula, pre x kladné jednotka. Je príklad funkcie, ktorá nie je elementárna a hneď teda jednoduchom opakujem to, čo som povedal predtým. Ale v skutočnosti dokázať, že nie je elementárna, znamená ukázať, že akokoľvek by ste cvičili s tamtými funkciami z toho zoznamu, tak ju proste z toho nedostanete. A to v tomto okamihu nie je vôbec ľahké. V skutočnosti tá cesta je taká, že najprv sa dokáže strašne veľa vlastností, bude sa uvažovať o funkciách. Ukáže sa dôležitá vec, že všetky elementárne funkcie majú vlastnosť, ktorej sa hovorí spojitosť. A keď sa to ukáže, tak v tom okamihu sa povie, že dobre, no ale táto ju nemá. To je ten spôsob toho dokazovania. Čiže ja nebudem ukazovať, že ona sa nedá nejak, ja iba poviem, že dobre, ja viem ukázať, chvíľku to trvá, že všetky elementárne funkcie majú nejakú špeciálnu vlastnosť a ona ju nemá. No tak nie je elementárna. Dáva zmysel? Dobre, v priebehu ďalšieho dňa sa stretneme ešte s dvoma vzrušujúcejšími funkciami. Prvá z nich, a zase to dostávate, aby ste mohli kingovať v krčme, Dirichletová funkcia, klasické značenie chi x. Prosím vás, chi je také písmenko ako p. Všimte si, ako mám umiestnené na riadku. Tá má predpis 0, ak x je iracionálne, 1, ak x je racionálne. Toto je funkcia, ktorá presne ukazuje akoby hranice našich možností, našej predstavivosti. Lebo keď sa na ten predpis pozriem,
tak si človek uvedomí, že graf tej funkcie si viem predstaviť, ale neviem ho nakresliť. Čo som nakričal? Dáva trochu zmysel? Nepíšte si každú blbosť tej tabule. Totiž ja si ten graf samozrejme viem predstaviť. No všade, kde je racionálna hodnota, to bude vo výške 1. Všade, kde je iracionálna, to bude vo výške 0. Čiže ten graf sú akoby dve prestrílané priamky. Jedna je vo výške 0, ale neobsahuje žiadne racionálne body. A druhá je vo výške 1 a neobsahuje žiadne iracionálne body. Sedí? Ale my už vieme, že racionálne a iracionálne sú do seba šialene zaháčkované. V každom intervale sú racionálni a iracionálni. Z toho tiež vyplýva, že v každom intervale ich je nekonečne veľa. Dáva zmysel? Lebo ten interval môžeme vždy zmenšiť na polovicu, tam je ďalšie, zase, etc. Má hlavu a petu? No to znamená, že ja si viem ten graf predstaviť, ale nakresliť sa nedá. Dáva zmysel? Dobre, teraz pridáme ďalšiu. S touto sa stretneme zriedka, s touto sa stretneme v letnom semestri. A možno, ak budú vaši cvičiaci chcieť, aby ste skutočne rozmýšľali, tak už v tomto, lebo na ne sa dávajú krásne záľudné otázky. To je Riemannova funkcia, neviem, či má nejaké grécke písmenko. Strašne pripomína toto. 0, ak x je iracionálne. A 1 lomeno s, ak x malo podobu r lomeno s, kde r bolo celé, S bolo prirodzené a R a S boli nesúdeliteľné. Prosím vás, tento zápis vy viete opísať nejaký úplne inými slovami, lebo ste to zažili na strednej a základnej škole. To je zlomok zapísaný, už to niekto povedal. To je zlomok, to R lomeno S s tamtými podmienkami je zlomok zapísaný v základnom tvare, sedí? Čiže vlastne ten predpis hovorí, že ak je číslo racionálne, čiže ak je to zlomok, tak ho napíš v základnom tvare a zruš mu čitateľa. A to bude funkčná hodnota, sedí? Aj túto funkciu si vieme istým spôsobom graficky predstavovať, ale to iný typ predstavy ako tu. Tu nastúpi predstava, ktorú by som opísal, ktorá zodpovedá pojmu potenciálneho nekonečna. Čiže ja si viem predstaviť, ako vytváram graf tej funkcie po krokoch. To nie je také zložité, uvedomte si. Ja môžem ísť na to týmto spôsobom, že ak x je celé číslo, koľko je funkčná hodnota? Funkčná hodnota je 1, pretože celé čísla sú typu, ak je to celé číslo minus 7, tak je to minus 7 lomeno 1, to je ten základný tvar. Zruš čitateľ, máš 1 lomeno 1, sedí? Čiže v celých číslach sú hodnoty jednotky. Teraz zoberiem všetky zlomky, ktoré sú napísateľné s menovateľom 2. 1 polovica, 2 polovice, 3 polovice, 4 polovice, 5 polovic, minus 1 polovica, minus 2, sedí? V časti, časť z nich sa skrátením dostane do toho predchádzajúceho, čo tam ma nezaujíma, a v tých zvyšných je hodnota 1 polovica, sedí? To znamená, že ja idem teraz akoby s krokom 1 polovica, kde ešte nie je funkčná hodnota, bachnem 1 polovicu, kde je, idem ďalej, sedí? A aký bude ďalší postup? Na tá zoberiem všetky zlomky s menovateľom 3. A teraz zase, v časti už je funkčná hodnota, napríklad v 6 tretinách už je dávno funkčná hodnota, a tam, kde nie je, bude hodnota 1 tretina, sedí? Čiže ja si takto viem predstaviť, ako vytváram tej graf funkcie. A to slovo potenciálny postupne znamená, že ja akoby zväčšujem ten počet krokov. Ja neurobím všetky kroky naraz, to si neviem predstaviť. Ale viem si predstaviť, že urobím prvý, druhý, tretí, miliónty, miliardtý krok. A viem si predstaviť, ako sa z toho tvorí graf tej funkcie. Čo som prosprával, má trochu zmysel? A teraz jedna filozofická otázka, opäť mimo záznam. Tie predpisy výrazne vzbudzujú dojem, že Dirichlet a Riemann by potrebovali, proste akože asi nemali čo robiť, že manželka ich radšej mala dať kýbel do ruky a tu umývaj schody, aby si nemyslel na blbosti. Proste akože došli večer domov, popili kávičku a rozmýšľali, že
vymyslíme nejakú funkciu. Čo tak toto? To tak vôbec nie je, chápete? Proste tá matika nevzniká tým spôsobom, že matik si doma sadne na kanápe a tá rozmýšľa o kravinách. Jeden aj druhý skúmali nejaký výrazne zmysluplný problém, z ktorého im proste vyliezlo, že výsledok v Rímanovom, Dirichletovom prípade bolo toto a v Rímanovom prípade proste bolo, že aha, keď sa stane toto, tak niečo. Lebo my totiž sa s Riemannovou funkciou znovu stretneme ako s príkladom pomerne prekvapujúcej obľudy, ktorá ešte stále je riemannovsky integrovateľná. Čiže ona dá sa na ňu poznať tým spôsobom, že vznikne riešením otázky, že ako príšerne ešte môže vyzerať funkcia, na ktorú sa dá použiť nejaký aparát. Ale nevznikla tak, že Riemann už nemal skutočne čo robiť, bolo sobotu o druhej, záhrada bola celá upravená, manželka maká, on teda, že čo by sme vymysleli, Riemannovú funkciu sedí, tak to proste nebolo. A v mojich očiach to nie je tak skoro nikdy, so žiadnou zmysluplnou matikou. Koniec emotívneho príhovoru, koniec funkcií, ešte odporúčam každému, ak ste to nerobili na cvikách, si chvíľku hrať s grafmi funkcií tohto typu. Aby si uvedomil, že posledná vás, toto sú elementárne funkcie. Nezabudnite, že ako náhle sa v matike vysloví definícia, proste to je jak slovo Božie. Byť elementárna funkcia znamená, splnil si naše podmienky. A nie, že ty sa mi nejak nepáčiš, súdruh, ty asi nebudeš elementárna funkcia. Nič také, chápete? Splnil si podmienky, tak si elementárna funkcia. Tak ja sa pýtam, splnili podmienky? No jasné, toto je zložená funkcia z 1 lomeno x, to je x na minus prvú, mostninová a goniometrická. Kto sa odváži jej povedať do tváre, že nie je elementárna? A toto je to isté, a ešte som to násobil mostinovou, sedí? Čiže elementárne funkcie jak lusk. Len frik je v tom, že oni majú už graficky trochu iný, trošičku iný priebeh, ako je človek navyknutý čakať od tých elementárnych funkcií. Lebo viete, každý z nás nejaký si, že taká plínie, voda, nič také. Bude to trochu napínavejšie. Čas. Dobre. Teraz ja napíšem názov, ale vy si ho nečítajte, lebo vás to bude deprimovať, že aké ťažké a nebudete mi rozmýšľať. Ja si tu niečo napíšem. A ideme sa chvíľku zdanlivo baviť o blbostiach, aby sme z toho niečo vydedukovali. Prvá otázka, o ktorej sa ideme rozprávať, je ako by sme hľadali hodnotu pi, je náš prvá úloha. Keď viem, že číslo pi, to je vlastne obvod kruhu, niekto už znamená čokoľvek, s priemerom 1. Sedí? Lenže takto teda neviem zmerať presne. Chcem prosím vás pi na 87 desatinných miest. Čiže všetky návrhy toho typu, že dosť presne urobím kruh, teraz na to dám takú tú šnúrku naviniem, roztrihnem, rozviniem a zmeriam. Opatrná otázka je, 15. desatinné miesto týmto zistíte, ako sedí, takže to nebude dobrý nápad. Takže klasický postup je, to ste asi zažili, no neviem síce merať obvod kruhu, ale viem merať obvod pravidelných enúholníkov. Čiže moja pracovná myšlienka je, že vpíšem do toho nejaký pravidelný enúholník a opíšem tomu nejaký pravidelný enúholník. Zatiaľ predstavené? Zistím obvod jedného, druhého, bo to zvládnem. A teraz, to, čo som dostal, je presne pi? Asi nie. Ale čo očakávam? Že ten obvod vpísaného je trochu menej, ten obvod opísaného je trochu viacej. A teraz, to je nejaký odhad. Viem ja ten odhad nejak spresňovať? Dobre, čiže poďme presne ako Archimedes. Robme obvod vpísaného 6, opísaného 6. Archimedes urobí geniálny ťah, že on vie prejsť dvojnásobku. Čiže on povie, keď poznáte toto, tak ja vám viem spočítať 12 uholník, 24 uholník. Zažil niekto
tú informáciu, že koľko uholník použil ten Archimedes, kde skončil? 24, 48, 96 a už ho to nebavilo. Čiže tých 22 sedmín Archimedových, to je z 96 uholníka vpísaného a opísaného. Dobre, čiže tým som vás, hneď si to označím, tým som vytvoril nejakú postupnosť. A teraz nechajte starého človeka hrať sa, lebo si potrebujeme ujasniť vlastnosti tej postupnosti, lebo nám to pomôže. Tak zaprvé, niektoré číslo, je zrejmé, že čím som v tej postupnosti ďalej, aspoň intuitívne, tým je to presnejšie. Je niektoré číslo v tej postupnosti presne pí? Je zase intuitívne jasné, že nie. Dokážem z tej postupnosti zistiť pí ľubovoľne presne? Keby som povedal, že chcem to na 100 miest a mal by som, ako chápete, neobmedzený čas a postup, akože beriem 24, 48, 96, 192, vedel by som takto sa dohrábať k hodnote pí ľubovoľne, prosím vás, nie, ľubovoľne presne neznamená, že celú hodnotu pí. To si iba predstavujem, že vám poviem, že chcem to vedieť na prvých 100 miest iste. Viem to týmto spôsobom dosiahnuť? Toto je jasno. A ďalšia vec. Na to, aby som bol schopný nájsť ľubovoľné miesto v tom desatinnom rozvoji, stačí mi tá postupnosť? Keď poviem 318. miesto, viem ho nájsť z tej postupnosti alebo neviem? Je jasno, že viem? Akékoľvek, keď mi poviete aj miliardté miesto, tak akože potenciálne zrejme, tak kúpiš dosť veľa jedla, zatvoríš sa doma a počítaš, to presne robil ten Ludolf van Koylen, no tak ste tak nakoniec na to miliardté miesto, možno, že ty nie, vnukovia, pravnukovia, raz to príde. A právnuk zistí, že vy ste urobili chybu na druhej strane, chápete, a celé špatne. Ale teda v zásade potenciálne je to možné. Dáva zmysel? Na to, aby som poznal celú hodnotu pí, potrebujem celú tú postupnosť. Dáva zmysel? A keby som z tej postupnosti urval 5000 prvých členov a nechal zvyšok, určovala by stále tú hodnotu pí? Na určenie tej hodnoty pí sú podstatné členy s vysokým indexom alebo s nízkym indexom? Tá sa zle pýtam? Táto postupnosť, ja mierim sem, že keby som akoby, ako matické najvyššie božstvo, poznal celú tú postupnosť, tak ja tvrdím, že ňou celou je vlastne zakodované celé číslo pí. V zmysle, že poznáte ľubovoľného desatinné miesto. Žiadny člen tej postupnosti sám o sebe na to nestačí, ale celá postupnosť ako celok presne určuje hodnotu pí. Sedí ľubovoľné jej miesto, ktoré chcete za desatinou čiarkou, je v tej postupnosti zakodované, skryté. Toto sedí? Teraz sa znovu pýtam. Mám takúto postupnosť, viem, že čím je n väčšie, tým sú to lepšie odhady, a z tej postupnosti nedopatrením mačka zjedla prvých 800 členov. To, čo zvýšilo od 801. ďalej, stačí stále, má tie vlastnosti, ktoré stačia na určenie toho čísla pí? Ak si nie ste istí, tak teraz nechám chvíľku času, to si potrebujete uvedomiť. Ja to vidím takto, že keď som predsa strašne ďaleko v tej postupnosti, tak ja sa môžem predstavovať tým spôsobom, že ako idem po tej postupnosti, tak si to predstavte, tu je napísaný celý desatinný zápis toho čísla, čo je tu, ten O6, veľké O6 a tak ďalej. A ja si v ňom červene vyznačujem tie cifry, ktoré už sú zo zápisu čísla pí. Som vás, ako na ne prídem? Keď poznáte O6 a veľké O6, tie dve čísla, ako zistíte, ktorá časť z nich už iste je aj v zápise čísla pí? Tie, čo sú spoločné, dáva zmysel? Lebo keď jedno je väčšie a druhé je menšie ako to pí, no tak potom tie cifry, ktoré sú spoločné, už musia byť ciframi aj toho čísla pí. Dáva zmysel?
Či takto pôjdem po tej postupnosti, vždy vyznačím spoločné, a teda čo ja očakávam? Že tie vyznačené cifry, ako to je napísané pod sebou, ich počet sa stále zväčšuje. Sedí? S tým, že rovnako verím, že ten počet dokáže byť ľubovoľne veľký, že keď tej postupnosti budem dosť ďaleko, tak ten počet tých červeno vyznačených bude tak veľký, ako som si povedal. Sedí? A teraz sa znovu pýtam. Dobre, a teraz z tejto postupnosti zničím prvých 800. To, čo mi zostalo, stačí na určenie tej hodnoty pi tak ako predtým? No veď som stratil iba nejakých prvých 200 cifier. Sedí, ale tie ostatné tam stále sú. Keď ja predsa verím, že ten počet tých známych cifier sa rozširuje, no tak keď ja poznám 800 cifier tu, tak ma netrápi, že som stratil informáciu o prvých 26 predtým. Sedí, tie sú skryté tu. Má trochu hlavu a petu? Kde je pochybnosť, ak ju viete sformulovať? Predstavte si, že by Archimedes je skromný. Začal, že urobme 6 uholník, 12, 24, 40, 8, 96 a dojde niekto povie, že kravina. Začníme rovno s 1000 uholníkom. Nie, začníme rovno s 96 uholníkom a robme to po 4 ešte navyše. On dostane nejakú inú postupnosť. To iba vlastne to je osekaná, z mojej zobere iba časť, ktorá začína tu a z nej dokonca iba každý druhý. A ja sa pýtam, tá, ktorú zobral ten iný človek, aj on zistí to číslo pi? To znamená, že keď ja v tej mojej, v tejto pôvodnej, by som začal kdekoľvek neskoro a opakoval by som ten Archimedov postup, tak aj tak tá nová by rovnako dobre určovala to číslo pi, ako tá moja sedí. Čiže podstatné sú akoby veľké hodnoty n. Dáva zmysel? A teraz, keď sme si to všetko porozprávali, tak vlastne my tvrdíme čo? My tvrdíme, že hodnoty členov tej postupnosti sa od toho pi stále menej líši. A to znamená, že toto, to je to, o koľko sa odlišujú, je stále menšie. Dáva zmysel? Vieme to dosiahnuť, aby to bolo také malé, aké si povieme. Ešte stále dáva zmysel? A čím dosahujeme, aby to bolo dosť malé? Že kto musí byť aký? To je blbá otázka, zle sformulovaná. No čím je n väčšie, proste tá naša viera je, že chceš, aby toto bolo menšie ako 1 miliardtina? No, my sme si istí z toho, ako sme to vymysleli, že ak to n bude dosť veľké, tak dosiahneš to, že tento rozdiel bude menší ako 1 miliardtina. Dáva zmysel? Pozor, my v skutočnosti nevieme, ktoré n to je. Iba z tých našich úvah vyplýva, že no raz to musí nastať. Sedí? Raz musí prísť okamžik, že sa budem líšiť od tej skutočnej hodnoty ako 1 miliardtina. A toto ja u tej postupnosti očakávam pre ľubovoľnú presnosť. Ešte stále dáva zmysel? Že akokoľvek presne chceš odhadnúť pi, inými slovami, akokoľvek malé má byť toto číslo, vieš to dosiahnuť, stačí, aby n bolo dosť veľké. Dáva zmysel? Čiže my vlastne tvrdíme, že ak n je dosť veľké, tak potom tento rozdiel je tak malý, ako si povieme. Toto je jasno? A teraz to skúsme dať dohromady, čo s celou parádou, čo sme vlastne povedali. My o tejto postupnosti tvrdíme, že jej vzťah k tomu číslu pi, všimte si to vlastne postupnosť, ktorá ako celok to číslo pi určuje, sedí? A teraz opisujeme, že ako ona s tým pi súvisí. Akokoľvek presne chceš odhadnúť hodnotu pi, vieš to urobiť, stačí, aby to n bolo dosť veľké. Dáva zmysel? A teraz iba dopíšem tie veci. Čiže akokoľvek presný
má byť výsledok, tak viem, nájsť N tak, aby platilo, že ak je už dosť veľké, tak ten výsledok je tak presný. Teraz som urobil podľa mňa skok, ktorý som nechcel, je to takto jasno? To naše tvrdenie je, že akokoľvek presný chceš výsledok, je to dosiahnuteľné, ak N bude dosť veľké. Táto rozprávka sedí s tým, čo sme si to teraz porozprávali. Tak ja teraz túto rozprávku skúsim napísať symbolmi a budeme sa baviť, či tie symboly skutočne vyjadrujú to, čo sme chceli čas. Ja tvrdím toto, že keď chcem, aby tento rozdiel, a teraz ja poviem, že ja si určím nejakú presnosť, tá sa bude volať epsilon. Epsilon znamená, že koľko pripúšťam rozdielu medzi skutočnou hodnotou a tým PN. Napríklad epsilon môže byť jedna miliontina, sedí? Čiže hovorím, že nesmí sa to líšiť viacej ako o jednu miliontinu. A ja tvrdím, že akékoľvek takúto presnosť volím, vždy viem dosiahnuť, aby ten rozdiel bol menší. Zatiaľ sedí? Čiže akúkoľvek presnosť kladnú si zvolím, vždy viem dosiahnuť, že tento rozdiel je menší ako epsilon, sedí? Ale on nie je vždy menší ako epsilon. Ako je to v tej postupnosti? Že ja viem, že ten rozdiel bude menší ako epsilon, kedy? Keď to n bude dosť veľké, sedí? To znamená, že tvrdím, že ak n bude väčší ako nejaká hodnota, takže už potom toto bude platiť. Ešte stále jasno? Akokoľvek presne chceš odhadnúť číslo epsilon, je to urobiteľné, stačí, aby nk boli dosť veľké. Čo príči? Toto je, čo vás dosť dôležitá vec, aby ste mi chceli povedať, že ešte raz, či trikrát, alebo niečo nie je jasné. Zatiaľ jasno? A teraz to iba dokončím a skontrolujte si, že to vyjadrím, čo som hovoril. Akýkoľvek epsilon poviete, musí sa dať nájsť také n prirodzené, aby platilo to. Že poďme ďalej, už to je, má tú presnosť. A teraz kontrola, či to skutočne vyjadruje to, ako sme si to predstavovali. Sedí? No a teraz si iba musíte stráviť, že či vám je jasný tento kvantifikátor tu, že to presne vyjadruje. Akúkoľvek presnosť poviete, tak k nej musí existovať nejaké miesto v tej postupnosti, že od neho ďalej tie členy tej postupnosti sú už tak presne, ako vy ste požadovali. Sedí? Áno, nie? Dobre, ak je toto jasno, tak to zdanlivo na chvíľku opustíme a vrátime sa k našim úvodným rečiam o strmosti grafu funkcie. Pripomeňme si tú základnú myšlienku. Mám nejakú funkciu, y rovná sa fx, a chcel by som nejak číselne vyjadriť, ako je ona strmá. Kde sa najrýchlejšie mení? Rýchlosť jej zmeny. Zatiaľ dáva zmysel? S tým, že moje východiska sú za prvé, tento aparát ja viem urobiť iste pre funkcie, ktoré sú priamkami, pretože pre priamky úplne prirodzené meradlo rýchlosti zmeny je smernica. To sme rozprávali kdesi na prvej, druhej prednáške.
zatiaľ stále sedí. Čiže chcel by som aparát, ktorý sedí na priamkach s tým výsledkom, lebo tam to je dobrá odpoveď. Chcel by som ten aparát z tých priamok akoby rozšíriť aj na iné funkcie. Ešte stále sedí. Na priamkach viem merať strmosť, to je smernica, a teraz by som chcel niečo obdobné použiť aj pre ostatné funkcie. Ak to vie merať s priamkami, tak tá myšlienka, ktorú použijem, že ak tu je bod A, a ja chcem akoby presne povedať, že ako je to strmé v tomto mieste, tak tá moja úvaha je taká, že no ja sa posuniem trochu za bod A, ten graf tej funkcie nahradím úsečkou a zmeriam strmosť tej úsečky, lebo to viem zmerať, sedí? Strmosť tej úsečky, to je jej smernica, čo kričím, dáva zmysel? Pripomeňme si, že teda, ak to je funkcia f, tak tu je fx, toto bolo fa, čiže táto veľkosť je fx minus fa, táto veľkosť je x minus a, a keď to je úsečka, tak jej smernica hovorí, ak má úsečka smernicu 3, tak to znamená, že na úseku dĺžky 1 sa hodnota zväčšila o 3, sedí? Z toho vyplýva, že ak ja chcem zistiť smernicu tejto úsečky, tak musím zistiť, ako sa ona zmenila na úseku dĺžky 1. A mám informáciu, že na úseku dĺžky x minus a sa zmenila o fx minus fa. Toto je iba priama úmernosť, čiže tá smernica bude fx minus fa lomeno x minus a. Prosím vás, teraz to vysvetľujem rýchlejšie, než prvýkrát, lebo očakávam, že ste si to už raz rozmysleli. Jasno? Dobre, a teraz frge iba v tom, že no dobre, ale to nie je v skutočnosti presne tá funkcia. To je iba jej náhrada. Tá úsečka sa chová približne tak, ako tá funkcia. Čiže môžem povedať, že dobre, približne, kto si to praje inými slovami v skutočnosti, toto je, že priemerná strmosť na tomto úseku je toto číslo. No to presne skutočne tak vychádza. Ale niekto povie, že no dobre, keď ja si zvolím to x trochu bližšie k tomu Ačku, tak ja dostanem inú strmosť, sedí? A keď si niekto zvolí ešte menší úsek, tak dostane ešte inú strmosť, sedí? Čiže z toho je mi zrejme, že každá z týchto strmostí je zase iba nejaká približná hodnota. A čo je moja viera? Moja viera je, že existuje nejaké číslo, ktoré vyjadruje tú strmosť, sedí? A aké má to číslo vzťah k týmto číslom? To je to isté, ako malo to pi vzťah k týmto číslom. Ja predpokladám, že čím kratší úsek zvolím, tým lepšie odhadnem strmosť tej funkcie, sedí? Čiže očakávam, že strmosti týchto úsečiek sú aproximácie toho čísla, ktoré ja hľadám, sedí? Čiže ja vlastne, to moje očakávanie je, že ak to vôbec má mať nejakú strmosť, tá krivá čiara, je to jasno zatiaľ? Tak potom to číslo, ktoré hľadám, musí mať túto vlastnosť. Čiže čím menšie, čím bližšie zvolíš x k Ačku, a zistíš si túto strmosť, tým presnejšiu aproximáciu toho čísla dostaneš. Dáva zmysel? Poďme si to urobiť na konkrétnom príklade. Čas a hodnotenie od 1 po 5. Teraz je to ako jasné? Zle je. Zle je, posledná vás kvôli tomu, že ja teraz musím urobiť na tabulu tri takéto veci, aby sme v nich videli podobnú štruktúru a z nich vymyslieť všeobecnú definíciu. A uvidíme, či sa nám to podarí. Urobme klasický, stokrát robený príklad. Funkcia bude y rovná sa x na druhú. Chcem to robiť v bode 2, všetky tie tvoje úvahy. Čiže pýtam sa, dobre, aké číslo typu strmosť má zmysel priradiť tej funkcii pre tento bod? Otázka je jasná? Číslo, ktoré by vyjadrovalo, ako tam je strma. Len tak, nebudem nejak odbočovať. No ak použijem presne tam ten prístup, tak poviem, dobre, no tak zoberme nejaký bod x za dvojkou, spočítajme strmosť
tejto úsečky, len tá strmosť je tento rozdiel a ten bude x na druhú minus 2 na druhú. Je jasné, ako som na to prišiel? X na druhú je to potiaľto, 2 na druhú je to potiaľto, čiže to je ten rozdiel, je táto veľkosť. Tento je x minus 2. A teda tá strmosť na tom úseku od 2 po x je vlastne zmena y deleno zmena x. Na to mám vzorčeky, teším sa, poviem, že aha, to je x plus 2. Zatiaľ jasno? To je vlastne teraz moja funkcia kx. Ona má ešte jednu špeciálnu vlastnosť, že táto funkcia kx v dvojke nie je definovaná. Lebo tam ten postup neviem urobiť, tam tá úsečka má nulovú dĺžku. Čo kričím, zatiaľ stále sedí. A teraz, dobre, z týchto výpočtov viem si uvedomiť, že ktoré číslo by malo tú strmosť vyjadrovať? Tak si ho znovu uvedomme. Naše očakávania sú, že čím je to x bližšie k dvojke, tým strmosť tej úsečky, čo je toto číslo, je tá strmosť, sedí? Tým strmosť tej úsečky je stále lepšia aproximácia toho, čo hľadám. A teraz ste v situácii, povedali vám, dobre, strmosti pre všetky x-y poznáme, to sú čísla x plus 2. A ty hľadáš číslo, ktoré má tú vlastnosť, že čím je x bližšie k dvojke, tým toto je lepšia aproximácia toho čísla. Kto je to? Je jasné, že to je štvorka? Čím je x bližšie k dvojke, tým viacej sa tento chlapík podobá 2 plus 2. Sedí? Čiže jediné číslo, ktoré má tú vlastnosť, že tieto hodnoty ho stále lepšie aproximujú, je štvorka. Toto sedí? No a teraz sa pokúsime tú vlastnosť tej štvorky, ale vo všeobecnosti, opísať presne tamtým spôsobom, pretože to je tá istá situácia. Ako to bolo tu? Tie čísla PN boli tvoja stále lepšia aproximácia, čím to N bolo väčšie. Sedí? Inými slovami, keď N išlo takto a uberalo sa do nekonečna, tak to PN sa stále viacej spresňovalo na hodnotu pi. Sedí? A teraz ja tvrdím, že tu je strašne podobná situácia. Kto ide kam, ak x ide? Tam išlo n do nekonečna. Tu nás zaujímal, aký pohyb toho x-u. K dvojke sedí. Čím bolo x bližšie k dvojke, tým lepšou aproximáciou toho výsledku malo byť to číslo kx. Dáva zmysel? Čiže to číslo, ktoré sme hľadali, a teraz všimte sa, kto budem konštruovať podobne, čas. Že tá hodnota kx mala byť stále lepšia aproximácia. Ten, koho hľadám, označme ho L. To je taký chlapík, že tie kx sú jeho stále lepšie aproximácie, ale nie všetky kx. Kedy sú to dobré aproximácie, ak to x? Ak je x blízko dvojke, sedí? Čím je x bližšie k dvojke, tým to majú byť lepšie aproximácie. Dáva zmysel? Čiže tu musí byť napísané, že ak x je blízko 2, tak potom toto je tak malé, ako som si povedal. Sedí? Čiže aká bude tá hra, obdoba tamtoho? Ja tvrdím, že to L-ko má tú vlastnosť, že čím bližšie je x k dvojke, tým menej sa kx a L líšia. Čo som nakričal, dáva zmysel? No, to znamená, že teraz zase akúkoľvek presnosť chcem dosiahnuť, tak si to označme. Akúkoľvek presnosť epsilon chcem dosiahnuť,
Dá sa to, stačí, aby x bolo dosť blízko k dvojke, sedí? Čiže existuje nejaké blízko, lebo ja to, že x je blízko k dvojke, zapíšem tak, že no x a dvojka sa nejak málo líšia. Dáva zmysel? Tu bude ešte drobná podmienka, že x nesmie byť dvojka, lebo tu som v tých úvah zakázal, že platí toto. Akokoľvek presne chceš aproximovať číslo L, vieš to urobiť, stačí, aby x bolo blízko dvojky. Má to aspoň trochu hlavu a petu? Zlatilinka, teraz sme v blbej situácii. To znamená, že na budúce na toto presne bude musieť nadviazať. Nesmiem byť taký ukecaný a to znamená, samozrejme to teraz hodím na vás. Nie, chyba nie je vo mne, chyba je vo vás. Málo ste kývali, sedí? Lebo keď vy málo kývete, tak ja mám tendenciu vysvetľovať tie veci furt do kolečka. Čiže vy budete oveľa viacej kývať, aby sme na budúce už sa od toho dostali k tej všeobecnej definícii. Poďme na potešením.